My na rozdiel od nich v Štrásburgu bránime Slovensko a hlasovali sme proti tejto trápnej rezolúcii. Celá táto protislovenská rezolúcia nemá žiaden zmysel. Europarlament nemá voči Slovensku žiadne právomoci a celé je to len politické divadlo. Ale jedna vec zmysel mala. Frakcia Patrioti predložili pozmeňovák, v ktorom vyjadrujú hlboké znepokojenie nad zneužívaním európskych peňazí zo strany mimovládok, osobitne zvýrazňujú Šimečkovej projekt Fórum. A PSK hlasovali proti, rovnako aj ten Nemec Freund, ešte aj ten úbožiak Zdechovský hlasoval proti. Až tak mu záleží na ochrane európskych peňazí. Krásne sa ukázalo, že oni chcú len kopať do Slovenska. A Šimečkovcov budú kryť aj v prípade očividných podvodov. To je strašná hanba. PS sa týmto prihlásilo ku kauze Šimečkovej matky a už nikdy nemôžu tvrdiť, že sa ich to netýka. Dnes zradili nielen Slovensko, ale aj všetko, na čo sa hrajú. My na rozdiel od nich v Štrásburgu bránime Slovensko a hlasovali sme proti tejto trápnej rezolúcii. Môžete do Slovenska kopať koľko chcete eurohujery. Nás nezlomíte.